Čo všetko zahŕňa môj výdaj energie? Stojíme za sebou, niekedy Číslo 20. Vítaj po predchádzajúcom videu, keď sme si hovorili o tom, čo je to energetická bilancia a na čom je teda založený princíp redukcie, udržiavania aj priberania. Sa posúvame na ďalšie video, ktoré s tým úzko súvisí. A v tomto videu si vlastne vysvetlíme a povieme všetko, čo zahŕňa zložka výdaja energie. Video na tému, čo všetko zahŕňuje príjem energie, pravdepodobne nebude, keďže tam je to prakticky jednoduché a zahŕňa sa tam všetko, čo prejde mojimi ústami, či už v tuhej forme ako strava alebo v tekutej forme vo formou tekutín. Čo všetko však zahŕňuje ten výdaj energie? Keď sa nad tým zamyslíš, alebo keď sa nejak propaguje to, čo vlastne človek robí, alebo keď chce ísť, dajme tomu, chudnúť, tak sa stále hovorí prakticky, že to je, keď ideme si zacvičiť, to je, keď ideš si zabehať, to, keď ideš na bicykel, to, keď ideš plávať a to je keď ideš korčulovať. Áno, tieto veci, cieľené fyzické aktivity tam samozrejme taktiež patria, ale nie je toto gro, ako si možno myslel a nezaberá práve táto spotreba energie týmito cieľenými fyzickými aktivitami v tvojom živote pravdepodobne tú značnú časť tvojej spotreby energie. A dneska si povieme, čo všetko tam zahŕňuje aj v akej miere. Takže poďme na to. Čo všetko zahŕňuje ten môj výdaj energie, tá moja spotreba energie? Základná zložka, vieme, čo je. Možno si tam myslíš, že to je to, že si ideš zabehať, zacvičiť, ale musím ťa sklamať alebo potešiť. Základná zložka tvojho výdaju energie, tvojej spotreby, na čo tvoje telo dáva najviac energie, je bazálny metabolizmus. Bazálny metabolizmus. Samozrejme je to veľmi individuálne u každého človeka, aké zastúpenie tvorí táto spotreba energie, ale priemerne si môžem povedať, že tvorí zastúpenie až 2/3 energie u človeka. Bazálny metabolizmus je zložka výdaja energie na to, že iba prakticky žijeme a nič nerobíme. Pokiaľ by sme mali deň, že 24 hodín prakticky ani nevyjdeme z postele, že sme príklad chorí, nejdeme ani na vecko, proste iba ležíme, nepohneme ani s rukami, ani s nohami, ani nežmurkáme, iba spíme, dajme tomu, tak na to, aby sme žili, prežívali, aby moje orgány pracovali, aby sa udržiavala v mojom tele konštantná teplota, aby pracoval krvný obeh, aby pracovali pľúca, srdce a orgány v mojom tele, tak táto zložka energie je bazálny metabolizmus na pokrytie základných životných funkcií a je to značná časť našej spotreby energie, bez toho, aby sme to prakticky si uvedomovali, a tvorí až tie 2/3 celej mojej spotreby približne, samozrejme individuálne u každého inak. Čiže môžeme hovoriť, že základná zložka energie, výdaj energie je bazálny metabolizmus, priemerne dajme tomu 65% by sme mohli označiť, že to tvorí tento výdaj energie. Bazálny metabolizmus je samozrejme iný u každého človeka a závisí na tom, akú máme jednak hmotnosť, jednak aké je zastúpenie tej hmotnosti, čo sa týka svalovej hmoty a tukovej hmoty, jednak ako máme výšku, jednak koľko máme rokov. Taktiež je potom ovplyvnený aj tým, že pokiaľ by sme napríklad v živote mali nejaké drastické diety a bol tento bazálny metabolizmus ovplyvnený, taktiež na to môže mať nejaký vplyv. Každopádne toto je bazálny metabolizmus a je to prakticky zložka, ktorú prakticky primárne len tak bežne nevieme ovplyvniť počas dňa. Hej? Záleží na tom, ako máme tú kompozíciu tela a podobne. A vieme ho prakticky upravovať, okrem toho, že teda starneme a tie roky sa nám menia, tak primárne tým, ak meníme tú kompozíciu tela, že tam máme tie svalové hmoty o niečo viacej, keď je tam tej svalovej hmoty viacej, tak prirodzene aj tá spotreba energie je o niečo väčšia. OK, to je prvá zložka našej spotreby energie a pokračujeme ďalej. Druhá najväčšia zložka je zložka
životný štýl a necielené aktivity. Z angličtiny tzv. NEAT, NEAT, Non-Exercise Activity Thermogenesis, tzv. Necielené aktivity. To znamená, do tejto kategórii patrí môj životný štýl. To, aký mám druh zamestnania, či mám zamestnanie sedavého typu, či sedím za pokladňou v obchode, či sedím v kancelárii za počítačom, alebo som drevorúbač v lese, ktorý každý deň pracuje so sekerou a s náradím, alebo či pracujem na stavbe, alebo niečo iné. Životný štýl, typ zamestnania, to, aký som typ povahy, či som nejaký flegmatik, pokojná povaha, alebo naopak taká akčnejšia povaha, kedy aj pri obyčajnej komunikácii pravidelne gestikulujem, pravidelne sa hýbem, alebo som skôr taký pokojnejší. Toto všetko zahrňa životný štýl a necelné aktivity a taktiež aktivity, ktoré by si možno ani nepovedal, že nejakú úlohu zohrávajú. Ako napríklad to, že či človek doma si aktívny, či doma vysávaš, upratuješ, umývaš riad, alebo len tak nečinne sedíš pred tým počítačom, alebo koľkokrát chodíš na záchod, alebo či používaš schody namiesto výťahu, alebo či ideš do toho obchodu 500 metrov od baráku pravidelne pešibusom, alebo vždycky ideš autom a tak ďalej, proste 24 hodín má deň a to, ako sa hýbeš počas celého dňa, bez toho, aby si to príliš uvedomoval, to je ten životný štýl, to sú tie necielné aktivity, ktoré robíš automaticky, bez toho, aby si to príliš riešil. Vieme približne povedať, alebo označiť, že tento životný štýl a necielné aktivity by mohli z hľadiska mojej spotreby energie zahrňovať, dajme tomu plus minus 15% po bazálnom metabolizme, ktorý sme hovorili, že spočíva v 2/3 celkového nášho výdajú, tých 65%. Plus, minus, samozrejme je to veľmi, veľmi individuálne a nastrojené to nejak orientačne pre predstavu, aby sme si uvedomili, čo naozaj tam môže sa zahrňať a už u každého z nás to bude inak. Ďalšou zložkou môjho výdaja energie je cieľená fyzická aktivita. To je už práve to, keď cieľene si idem zabehať, keď cieľene si idem zaplávať, keď idem na ten bicykel na tú hodinu, keď idem hrať badminton na 50 minút. Cielená fyzická aktivita. Možno si teda prekvapený, že prečo to není ten základný tvoj výdaj energie. Treba si uvedomiť, že naozaj ten deň má 24 hodín a pokiaľ nie som nejaký hokejista, že môjim zamestnaním je naozaj tá cieľná fyzická aktivita, 2-krát do dňa tréning, tak počas dňa, keď mám hodinu nejakej takéto aktivity, tak stále je to iba tá hodina z tých 24 hodín. Čiže je to veľmi prirodzené a logické, že z hľadiska tej spotreby to nebude mať až také veľké zastúpenie, ako by som si mohol myslieť. Sem patrí naozaj všetko, čo počas dňa, počas týždňa robím cielene fyzicky z tých športov, z turistiky a tak ďalej. A opäť je to veľmi individuálne, ale môžeme označiť, že oproti tomu životnému štýlu a necelným aktivitám je táto zložka menšia. Prikladáme v tomto videu zastúpenie, dajme tomu orientačne okolo 10%. Čiže čo všetko zahrňame a spotrebe energie? Máme tam bazálny metabolizmus, hlavná zložka okolo 65%. Použijem druhú ruku, Herky ma hryzie. Druhá zložka, životný štýl a necielené fyzické aktivity. Celkovo, nielen fyzické, ale celkovo necielené ten životný štýl. Tam by som ešte doplnil vec ako napríklad stres, taktiež zložka. Čím viac sa stresujem, tým moje telo musí vynaložiť väčšiu spotrebu energie. Taktiež, keď mám prácu v noci, taktiež ide spotreba energie hore. Tretia zložka boli cieľné fyzické aktivity. Dajme tomu, že tých 10%. Životný štýl necielené sme im dali nejakých 15% a pokračujeme ďalej. Opäť zložka, ktorú možno netuší, že existuje a počíta sa do mojej aj tvojej spotreby energie, a to je termický efekt potravín a straty tráviaceho procesu. Čo toto pre Boha je, Mišo? To je to, že keď papáme jedlo a keď skonzumuješ akékoľvek jedlo, tak na to, aby
tú potravu tvoje telo spracovalo, aby tam mohol nastať transport tých živín tam, kde ich potrebujeme dať, aby tam mohlo prebehnúť to žúvanie, to trávenie a ďalšie veci, tak to je presne tá energia tvojho tela vynaložená na to, aby tvoje telo spracovalo tú potravu, ktorú príjmeš. OK? Táto zložka tvojho videa energie opäť priemerne orientačne by sme mohli uvažovať, že je okolo 10%. Čo znamená 10%? Znamená to, že pokiaľ v rámci dňa príjmeš energiu, príklad 2000 kalórií, tak priemerne tvoje telo na to, aby spracovalo túto prijatú energiu, spotrebuje automaticky hneď 200 kalórií na to, aby vôbec to spracovalo. Opäť je to veľmi individuálne. U každej taktiež makroživiny je tento termický efekt potravín rozdielny. Príklad, u bielkovín je tento termický efekt potravín 20 až 30% energie, u sacharidov 5 až 10% energie a u tukov najmenší do nejakých 3% energie. Z tohto si tiež vieme zobrať to, že pokiaľ mám stravu, v ktorej je väčšie zastúpenie práve bielkovín, tak moje telo samo o sebe má väčšiu spotrebu energie. OK. Toto boli základné zložky tvojho výdaja energie. Dáme si rekapituláciu. Základná zložka, bazálny metabolizmus. Základná spotreba energie tvojho tela, aj keď nič nerobíš na pokrytie základných životných funkcií. Zahrňa to, akú máš hmotnosť, aké máš zastúpenie svalovej hmoty, tukovej hmoty, akú máš výšku, vek a celkovú kompozíciu teda tela. 2/3, okolo 65% tvojej spotreby energie. Druhá zložka, životný štýl a necieľné aktivity, preto ich absolútne nepodceňujú. Tam zahrňame aj stres, aj prácu na nočných smenách a podobne. Je to všetko počas 24 hodín prakticky, čo robíš, hoci si to vôbec neuvedomuješ. Taktiež aj toto, že ja tu gestikulujem týmito rukami, je tam obrovská zložka energie, aj aký sme typ povahy a podobne. Dajme tomu, že okolo 15%. Tretia zložka, cielená fyzická aktivita. To je to, že si ideš zacvičiť na bicykel, že ideš, to, že si ideš zaplávať. Okolo 10%. Opäť je to veľmi individuálne. A ďalšia zložka, okolo 10%, je termický efekt potravín. To, keď spapáš jedlo, aby tvoje telo ho mohlo spracovať. Spolu v súčte 65 plus 15, 80 plus 10, 90 plus 10 je 100, nám dáva celok tvojej spotreby energie. Preto ak si doteraz, opäť opakujem, myslel, že vydávaš energiu iba tým, že proste niečo cielene ideš robiť proste von, že si ideš zacvičiť a ostatné veci si tam nevidel, ako to je aj veľmi častokrát prezentované, tak si na omyle. Je dôležité si uvedomiť, z čoho všetkého vlastne tvoje telo vydáva tú energiu. A je to ale také logické, že naozaj ťažko sa propaguje niečo, že človek vydáva energiu tým, že napríklad vysáva, alebo utiera prach, alebo ťažko sa tak definuje a ukazuje na papieri, že naozaj vydávaš možno oveľa väčšiu energiu tým, že či máš nastavené, či chodíš po schodoch v baráku, v práci, alebo či ideš do toho obchodu peši alebo autom, ako to, že bum, ideš si zabehať. V skutočnosti naozaj, ale ten životný štýl je z hľadiska zastúpenia dôležitejší a väčší, pretože naozaj ten deň má 24 hodín a pokiaľ by si aj 2 hodiny počas dňa každý deň plával, stále to budú 2 hodiny z 24 hodín a je veľmi dôležité, čo budeš robiť tých zvyšných 22 hodín. OK? A na čo sa opäť zabúda je ten bazálny metabolizmus, ale ten si vieme ovplyvniť trošku dlhodobejšie z hľadiska toho, že by som posilňoval tú svoju svalovú hmotu a taktiež, že by som sa nedeptal nejakými drastickými dietami o veľmi nízkom príjme. A čo sa týka toho termického efektu, tak možno novinka pre teba taktiež, pokiaľ trošičku ten príjem bielkovín bude u teba vyšší, tak aj spotreba pôjde automaticky hore. Čo sme zabudli? 15 minút videa za nami.
S Herkým ti ďakujeme za pozornosť. Premena jeho vzťahu k jedlu, v pohybu aj k sebe, ak by si mal záujem o online coaching alebo konzultáciu, napíš správu a vidíme sa pri ďalších videách. Ahoj.